Dievčatá, boskávam. Dobrý večer. Pánom samozrejme podávam ruky a ďakujem, že ste prišli. Toto je balzam na naše duše, pretože po tom všetkom, čo som ja absolvoval tento týždeň, po tých rokovaniach v Paríži, včera v Prahe, dnes sme ráno mali perfektnú vládu v Michalovciach, zajtra rokujeme v Košiciach. Je to pre nás príležitosť, kedy môžeme pookriať a sa s vami normálne porozprávať. Milé dámy, ale aj milí páni, dovoľte, aby som tu odtadiaľto všetkým ženám na Slovensku zablahoželal k MDŽ. To je sviatok, ktorý my rešpektujeme a budeme rešpektovať. Takže, dievčatá, ešte raz boskávame, všetci chlapí zo Smeru a želáme len to najlepšie. Ženy, vy ste tie, ktoré nám mužom vnášajú do života hodnoty a podstatu. Jedine vy dokážete z našich 4 stien urobiť domov. Ste našimi hrdinkami a naozaj, vy ste tie, ktoré vychovávajú častokrát tie najväčšie osobnosti v histórii ľudstva.